Zverejnenie zoznamu dlžníkov mesto avizovalo už vopred. To malo tiež určitý vplyv na neplatičov. Niektorí z nich zaplatili ešte pred zverejnením zoznamu na webovej stránke mesta. A napríklad jedna právnická osoba nám zaplatila dlh vyše 70 tisíc eur. Ale priamo po zverejnení zoznamu bol vyrovnaný z tých starých dlhov dlh vo výške 26 tisíc eur spolu. Na zozname sú zverejnené právnické osoby, ktoré mali nedoplatok nad 1600 eur a fyzické osoby s nedoplatkom viac ako 160 eur. Staré dlhy voči mestu zaplatili predovšetkým fyzické osoby celkom 20 tisíc eur. Právnické osoby po zverejnení zoznamu zaplatili spolu 6 tisíc eur. Tieto peniaze sme dlhodobo nevedeli vymôcť a ja si myslím, že aj v súčasnosti ešte stále tie platby dobiehajú a myslím si, že malo to aj taký morálny aspekt, že práve tí nezodpovední boli určitým spôsobom trošku potrestaní. Niektorým neplatičom sa však nepáči, že aj po zaplatení zostali na zozname. Mesto argumentuje tým, že zoznam je zverejnený vždy ku konkrétnemu dátumu. V tomto prípade ide o konie z roka 2011. Čo znamená, že pokiaľ ten zoznam bude zverejnený, budú tam všetci, lebo k tomu dátumu oni dlžníkmi boli. Keď aj vyrovnali ten dlh tak to nemení nič na tej okolnosti. A musia teraz čakať v podstate, pokiaľ ten zo zoznam nebude buď stiahnutý, alebo nebude zverejnený zoznam nových dálnych výdlžníkov k 31.12.2012. Hoci v niektorých mestách Slovenska zverejnenie dlžníkov výrazný efekt neprinieslo, prievid za tento krok považuje za pozitívny. V tomto smere plánuje v ďalšom období zvýšenú kontrolnú činnosť. Týkať sa bude najmä výberu poplatkov za komunálny odpad.